Hlásime sa opäť z nášho štúdia s ďalšou témou a s ďalšou hostkou, pani Penksová. Vítajte v Dámskom klube. Dobrý deň, ďakujem za privítanie. Budeme spoločne dýchať a dnes sa zameriame na dýchanie a budeme zisťovať, a my, milí priatelia, sa hlavne dozvieme, či je možné správnym dýchaním nejakým spôsobom zrýchliť metabolizmus. A to je moja hneď aj prvá otázka pre vás, Martinka, nech sa páči. Ako to je? No v podstate veľakrát si neuvedomujeme, že náš dých je práve ten, ktorý nám pomáha k tomu, aby naše telo správne fungovalo, čo sa týka všetkých systémov v tele. Takže ak dýchame správne alebo zdravo, tak vieme tým veľmi výrazne podporiť aj metabolizmus práve okysličením, dostatočným okysličením organizmu. Čiže odpoveď na otázku, môžeme pomocou toho správneho dýchania aj schudnúť, lebo tak sme to aj našim divákom ohlasovali, znie jednoznačne. Áno. Perfektná správa. A vy nás teda naučíte niekoľko tých techník. Bude ich niekoľko? Budú nejaké, bude ich niekoľko. Áno. Začneme? Môžeme hneď začať? Môžeme. Nech sa páči. Určite prvou a základnou technikou v rámci podpory metabolizmu a teda aj chudnutia je aktivácia parasympatického nervového systému. To znamená uvoľnenie akéhokoľvek stresu v tele, akéhokoľvek napätia. Lebo ak chceme schudnúť, potrebujeme byť pokojní. Ak sme v strese, tak máme zlé dýchanie a tým pádom je to kontraproduktívne aj pre samotné chudnutie. Takže potrebujeme aktivovať dlhší výdych. To znamená, že využijeme možnosť toho, že sa nadýchneme nosom a spomalíme výdych buď pri výdychu nosom, alebo spomalíme výdych spôsobom, že vydýchneme cez ošpulené pery. Takže pôjdeme nádych nosom. A si máme počítať? Netreba si počítať, stačí, ak je nádych úplne prirodzený, bez zdvíhania ramien. Na to si dávať pozor, to máme tendenciu. Tak, nech je to ľahký nádych a výdychom cez ošpulené pery, ak sa budem snažiť o to, aby ten výdych bol čo najtichší a čo najjemnejší, tým pádom sa stáva dlhým, predĺženým a tým pádom mi aktivuje parasympatickú reakciu tela, ktorá podporuje vlastne správnu funkčnosť homeostázy a všetkých systémov. Prečo cez zašpulené pery? Nemôžem iba tak, že... Môžeme, ale cez zašpulené pery urobíme menší prietok vzduchu a zároveň nám to prinesie o mnoho väčšiu pozornosť na ten výdych, čo znamená, že my upokojíme nervový systém aj tým, že sa sústredíme na to samotné dýchanie, že nám tá myseľ neubieha nikam inám. A to je veľmi dôležité, aj ste mi tak trochu nahrali, pretože v tej vašej druhej odpovedi ste povedali, že pokiaľ je ten stres, tak to chudnutie je naozaj veľmi náročné, priamo možno až, nechcem povedať, že úplne nemožné, ale jednoducho nejakým spôsobom to môže tomu zabrániť celému. To znamená, že cez to dýchanie vieme sa aj upokojiť našu myseľ a to znamená aj zbaviť sa stresu. Tak, lebo vlastne to dýchanie, ak je správne, ak vieme s ním pracovať, máme správne techniky, tak naozaj vieme telo za pomoci správneho dýchania nielen upokojiť, ale zároveň dobre okysličiť, čo je zase zdrojom pre mozog a pokojný mozog. Opäť sme si teda povedali a naučili sme sa, pripomenuli sme si jednu teda tú techniku dýchaciu, nádych cez nos a výdych zašpulené cez zašpulené pery. Ďalej. Veľmi dôležité, je určite aj bránicové dýchanie. Nie je to dýchanie do brucha, to je potrebné zdôrazniť. Bránicovým dýchaním my vlastne rozširujeme hrudný kôž do všetkých smerov a tým, že tak robíme, tak my vlastne tým nádychom a výdychom masírujeme všetky vnútorné orgány, vrátane orgánov tráviaceho systému a tým podporujeme ich intenzívne prekrvenie a vlastne intenzívne prekrvenie zároveň podporí ich správnu funkčnosť. To znamená lepšie trávenie, lepšie vylučovanie, lepšia funkčnosť tráviaceho systému. Ako to všetko celé zrealizovať do tej praxe? Lebo takto ste nám to povedali, ale možno nie každý sa vie tak nadýchnuť, nie každý to vie až tak uchopiť, ako ste to popísali. Pri tom bránicovom dýchaní je veľmi dôležité povedať, že tam naozaj na ten tréning je potrebná spolupráca s odborníkom, pretože každý máme ten dýchový vzorec niekde inde narušený a potrebujeme predtým, ako sa dostaneme do bránicového dýchania, vlastne naštartovať ten správny dýchový vzorec. Takže tu určite odporúčam spoluprácu s odborníkom sa aj vzhľadom na to, že bránicové dýchanie sa dnes na sociálnych sieťach veľmi často popisuje ako brušné dýchanie, čo nie je správna informácia. Vieme si takým zlým dýchaním ešte aj uškodiť, keď sa naučíme, ako ste teraz vypovedali, že sa preferuje nejaké to dýchanie a nie je to správne? No určite vieme obmedziť vitálnu kapacitu pľúc a vlastne nezískame ten účinok, o ktorom my tu hovoríme, že aby bola vlastne aj tá funkčnosť tých pľúc správna, aby sme vedeli mať vitálnu kapacitu dostatočnú, aby sme vedeli vlastne podporiť zdravie aj nervového systému, aj všetkých orgánov v tele.
Máme ešte nejakú techniku, ktorú by ste nám predstavili? Môžeme si dať jednu techniku práve na podporu toho bránicového dýchania, veľmi jednoduchú. Nadýchneme sa nosom a na výdych budeme dookola počítať toľkokrát, koľko sme schopní. Takže ja to skúsim. Nech sa vám páči. Nosom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
6, 7, 8, 9, 10 a ideme až do úplného výdychu, ja to trošku zrýchlim a ideme vlastne úplne až kým nezačnú tie naše pery akoby šepkať a ideme ešte stále ideme a vtedy cítime, ako sa nám aktivuje vlastne celé bránica a všetky brušné svaly. Potom urobíme nádych nosom. Nadýchnite sa, áno. A za tým by sme mali urobiť ten výdych cez zošpúlené pery, aby sme trošičku uvoľnili nervový systém. Čiže ešte raz teda nádych a hlboký výdych. A pomaličký výdych nosom. A týmto vlastne na jednej strane veľmi náročným výdychom, lebo keď chceme ísť na jeden výdych naozaj do toho úplného výdychu, do úplného konca, pre mnohých z nás to môže byť na začiatku veľmi náročné. A tým, že vyžmýkame doslovne tie naše pľúca a veľmi výrazne zaktivujeme svaly dýchacieho systému, aj na ne napojené ostatné svaly, tak vlastne spôsobíme to, že pri tom nádychu sa bránica správne zaktivuje. Máme ešte nejaké? Určite pomôže to, že budem z času na čas vchádzať aj do pozornosti môjho dýchu. Aj to je pomoc. A to, že si začnem meniť to dýchanie do dýchania nosom. Lebo veľmi často sa stretávam s tým, že ľudia sa zameriavajú na chudnutie v zmysle jednak stravy, ale zároveň aj športu. Častokrát robíme šport, ktorý robíme len preto, lebo nám to niekto povedal, alebo chcem schudnúť a musím, takže tam už je emócia toho, že nejaké frustrácie alebo nejaký nadmerný stres. Ale zároveň častokrát pri behu napríklad alebo iných fyzických aktivitách máme tendenciu dýchať ústami, čo je kontraproduktívne na to, aby ten systém fungoval správne a aby dostával dostatočné množstvo kyslíka na všetko, čo potrebuje. Dýchanie versus prejedanie sa blížia sa Vianočné sviatky. Mnohí ľudia si povedia, nebudem sa prejedať. Napriek tomu sa ocitne v situácii, že si povie, a už som tu, prejedám sa. Môžeme to nejakým spôsobom aj pomocou toho dýchania ovplyvniť? Môžeme, lebo častokrát prejedanie sa je spojené s nejakou emóciou a častokrát so stresom, že máme tendenciu akoby zajedať tú nejakú emóciu, ktorú prežívame, lebo stres je taký veľmi všeobecný pojem. Takže predtým, ako sa idem najesť, by bolo fajn urobiť si pár takých výdychov cez tie zošpúlené pery, ktoré sme si povedali, ktoré sme si teda povedali, lebo tým aktivujem vlastne tú parasympatickú reakciu tela, upokojím svoj nervový systém a o to menej budem mať tú potrebu zajedať. Hej? Častokrát práve nádych alebo nádych do brucha, takto správne nádych do brucha, ktorý hovorím, že teda nie je bránicovým dýchaním, ale pre niečo je a je funkčný, používa sa častokrát v dýchovej terapii, tak ten nádych do brucha môže byť tiež ten, ktorý nás dokáže upokojiť, pretože tým, že vytvorím akoby taký pomyselný balón do brucha, tak uvoľním napätie v tráviacom systéme a v orgánoch, ktoré sú v bruchu uložené a tým pádom im podporím ich v tom správnom trávení a v uvoľnení stresu a napätia. Čiže ten nádych do brucha, vlastne vypučíme brucho až úplne... Nepoužívame slovo vypučíme, to deti často robia, keď sa to učíme. My sa ideme nádychnúť do toho brucha. My nechceme akoby silou svalov vytlačiť bublinu na bruchu, ale chceme sa naozaj že nadýchnúť. Čiže dáme si ruku možno na brucho. Takže si dáme ruku na brucho. Áno. Ideálne, ak to vieme urobiť v ľahu, pretože tam je telo uvoľnené a je to pre nás o mnoho jednoduchšie. Urobíme tak, čiže lahneme si. Tak a dáme si dlaň na brucho. Tá nám len pomôže v tom, aby sme vedeli lepšie zamieriť ten nádych a s nádychom chcem vytvoriť čo najväčšiu bublinu v bruchu. A cítime, ako nám ruka sa zdvíha a to je to správne. Hej? Takže toto nie je správne funkčné dýchanie, ale na to, aby sme uvoľnili napätie v tráviacom systéme, podporili trávenie a podporili vlastne aj to, aby sme sa neprejedali, tak je to určite funkčné dýchanie. Na záver sa vás ešte spýtam, to trávenie nám ako si nefunguje. Toto isté dýchanie, ktoré ste nám ukázali, môže nám pomôcť, že sa nám to tam celé rozhýbe a to trávenie sa nám vďaka tomu dýchaniu aj zlepší? Áno, s týmto konkrétnym dýchom do brucha mám teda, keď som sa pred rokmi dočítala k tomu v rámci toho môjho štúdia, že je to veľmi podporné práve na trávenie, tak jedna z informácií, ku ktorej som sa dostala, bolo, že ak by sme sa najedli, a teda akože
až doslovne prejedli a potom 30 minút dýchali takto do brucha, tak budeme znova hladní. Až do takej miery dokážeme to trávenie podporiť týmto spôsobom dýchania. A ja teda skúšam všetko, čo si prečítam, čo sa týka dýchania, takže som si to vyskúšala a naozaj som bola hladná. Takže môžu to diváci vyskúšať. Ďakujeme veľmi pekne, pani Penksová, opäť za ďalšie rady a zároveň za to, že ste nás naučili opäť zo pár tých techník správneho dýchania, ako ste počuli, tak vieme tým ovplyvniť aj naše trávenie. Pokračujeme ale ďalej, kam inám by sme vás v tomto predvianočnom čase pozvali, ak nie na Dni Vianoc. Nech sa páči.